Klasické panvice sa často prehrievajú, jedlo v nich prihára, ba čo viac, aj vy sa môžete popáliť. Zabudnite na to. Zadovážte si aj vy nádobu Lifestyle Cool Kit, tohoto fantastického kuchynského pomocníka. Pomocou tohoto 700-wattového kuchynského zázraku môžete grilovať, piecť, pripravovať toasty navyše dvakrát tak rýchlo ako na bežnej panvici. Fantastickou nádobou Cool Kit môžete nahradiť hoci aj 5 rôznych druhov kuchynského náčinia. Klasická rúra potrebuje celé minúty, kým sa zahreje. Nádoba Cool Kit je však pripravená piecť za 30 sekúnd. Ušetrite čas a očistite ju rekordne rýchlo. Vyutierajte nádobu Cool Kit jedinou papierovou utierkou a je to. Nádoba Cool Kit je menšia ako kávovar, zmestí sa hoci aj do zásuvky, alebo ju môžete skladovať po stojačky na polici. Zaberá veľmi málo miesta, je ideálna aj do menších kuchyniek, alebo hoci aj do malej záhradnej chatky. Rúry na pečenie, platničky na varenie, toustovače, všetky tieto zariadenia majú vysokú spotrebu energie. Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, koľko peňazí ste až doteraz vyhodili von oknom? Nádoba Lifestyle Cool Kit vám pomôže ušetriť peniaze. Vďaka 700-wattovým vyhrievacím článkom bude každé jedlo dokonale upečené bez toho, aby ste pri ňom museli stáť. Nádobu možno vďaka novátorskému prevedeniu obrátiť, takže pokrmy budú na povrchu chrumkavé, no a vo vnútri lahodne šťavnaté. Ak si prajete dokonalý výsledok, nádobu Cool Kit otočte na druhú stranu. Vďaka neprilnavému povrchu je odolná voči poškriabaniu. Pozrite, ani táto vidlička jej neuškodí. Klasickú panvicu by ste mohli už aj vyhodiť. Pomocou nádoby Cool Kit dokážete pripraviť každé jedlo, sladké aj slané, raňajky, znamenité volské oka, dokonale upečené, na obed chutné kuracie prsíčka, no a na desiatu božský čokoládový zákusok. Večer, no jasné, pizzu nemôžeme vynechať. Nádoba Cool Kit sa môže stať vašim ideálnym kuchynským pomocníkom počas celého dňa.